Ahojte. Aj tento rok sme na Odoo Experience 2025, jednej z najväčších biznis a technologických konferencií v Európe svojho druhu. Odoo na nej každoročne predstavuje novú verziu, pre tento rok je to verzia 19. Je obrovské množstvo noviniek, ktoré by som vám chcel predstaviť, avšak vybral som 4, ktoré mňa najviac zaujali. Prvá novinka, e-commerce a tvorba web stránok. Odoo už bolo v tomto smere dosť rozvinuté aj v minulosti, avšak teraz pribudla umelá inteligencia, ktorá vám pomôže nie len vybrať si správne web stránku, ale našepkať prvky, farebnosť, doplniť popisky a rovne optimalizovať stránku pre SEO, tak aby bola optimalizovaná pre Google a vyhľadávače, čo v predchádzajúcich verziách nebolo. Takže umožňuje začínať s e-commerceom, predajom a web stránkami oveľa rýchlejšie ako v minulosti. Druhá novinka, predajný proces a CRM. CRM-ko a predajný proces bolo vodičku veľmi krásne spracované už aj v minulosti, avšak pribudla tam umelá inteligencia alebo AI možnosti. Tretia novinka, modernizácia nákupného procesu. Po novom však existuje aj kombinácia historických dát a umelej inteligencie pod takým tlačítkom, že suggest. Štvrtá novinka, pre mňa najobľúbenejšia umelá inteligencia. Môžu vytvárať svojich špecializovaných AI agentov. To znamená, rovnako ako ste zvyknutí v ChatGPT alebo v iných AI nástrojoch, viete si vytvoriť špecializovaného agenta, ktorý má interný prompt, jasné inštrukcie, konkrétne napríklad aj nejaký manuál alebo zhrnuté know-how a vie vám pomáhať v rutinej alebo manuálnej práci tak, ako by to originál robil človek. Sa vám páčil výber týchto noviniek, prvýkrát v histórii rozdajem predstavenie noviniek na 2 dny, to znamená, teraz mám predstavím prvú dávku a zajtra vám prinesieme druhú dávku noviniek v ďalšom videu. Dúfame, že tieto novinky sa aj v praxi osvedčia a sami sa na ne tešíme.